Wasze bezpiecie. A takisto aj na tejto strane. Všetci za konom druhý. Tíkne bude pred ním. Pása ešte páska natiahne od organizátorov. A pomaličky začneme. Každopádne, keď príde celá kolona od Ola Zakenku a z Megaraceu z hlediska na Komoči, treba ich privítať. Oni vás určite tiež pozbudia, alebo trošku vás privítajú tými obmedzov.
meczu, który też spowoduje zamki. Klub Hells Angels, MK Phoenix, zawodowy PLB TSK. Ale to kiedy już tam ktoś psychopatą nie zostawi się ich, to znasz to? Poczekamy sobie. Okej! Stop! Dzięki, chłopani! Vyzerá, keď obmedzovačky z live, hej? To je tvoje život proste. Musíš ho tam pchať, okej, okay, jedem na tých petináče, možno to zapôsobí. Sama trhlina, sama diera, bohužiaľ, takto to tu je. A preto sme tu my a nikto iný. Pretože naozaj toto ti neodjazdí hocikto. Jak som spomínal, to baví, podporte ho kľudne aj teraz a už za malú chvíľu. Keď mi ukážu chale, že sú ready, ideme na to. Zdenko tam už na ľavej strane predvádza strašné veci. Andy sa zohrieva takisto elegantne. Andy je ready. OK, vyzerá to, že chalani lepia. Chalani už lepia, je to vidieť. Baky, ready! Zdenko už na motorku, no dobre. Je čas odštartovať tú show. OK. Baky, poď prvý. Toto je, to je moja práca. Hej, to si všimaj. Moje hobby je uskakovať od standriderov. OK. Dámy a páni, človek, ktorý mal asi najdlhšiu cestu z nás všetkých, človek z Šatce, je to aj vidieť na jeho postave, je to rýdzi chlap, jak sa patrí. Dámy a páni, Peter Baky Bakala! Veľký aplaus! Hecuje to aj sám. Ja som vám hovoril, čím viac energie máte, tým viac vám vrátia späť. Baky, je to tvoje, brácho. Poď na to! Ako som spomínal, Baky pochádza z Šatce, z okolia. Je to človek, ktorý naozaj nemá len postavu na to, ale kedysi bol profesionálny spierač. Takže to je vidieť na ňom, že je naozaj kus chlapa a kus hovada. A on tancuje s tou motorkou 210 kg, jak pán. Takže naozaj veľký rešpekt pred týmto jazdcom. Pozdenkovi je jednoznačne druhý najlepšie technický jazdec vybavený na Slovensku. Ľudia, podporte Bakyho! Naozaj krásne triky na tomto zvonenom placi. Hop! Jasné, krásne stopy, jazda po prednom kolese, šup! Veľký pán. Ja poprosím zvukárov trošku tú hudbu, môžete pustiť len tak podmazovo. Stopy predná. Jazda po prednom kolese s jednou rukou. Ľudia, hlavne keď ide okolo vás, ukážte mu, že vás to baví. On ani tak nepočuje, jak skôr vidí cez tú príobla, cez ten hluk. Neskutočné veci, driftiky na nádrži. Tá hudbička by mohla byť takisto. A naozaj Baky dáva ze seba maximum. Ja musím prezradiť o Baky, že Baky je zranený. To je naozaj veľmi dôležitá vec. Baky má jedno veľké zranenie na nohe. Napriek tomu predvádza naozaj neskutočné veci. V Taliansku totiž to na jednej súťaži, na jednej competition Bakyho zopálil, to nazvem, ďalší standrider, ďalší kaskadér.
A pozrite sa, čo napriek bolesti dáva pre vás. Naozaj koleno má trikrát také, jak by mal mať. Takže exkluzivitka, že Baky naozaj prišiel a chcel to tu odjazdiť pred vami. Dámy a páni, Peter Baky Bakala! Driftíky na nádrži. Prevažná väčšina z vás sú motorkári, vidíte sami, zajazdi to tu. Potom nemusíš tlieskať, ak to nevieš, tak ho podpor! Jednoznačne zaslúži vašu podporu. Baky je proste pán techniky. A hlavne s tým zranením, to je topka, že tu jazdí. Dámy a páni, Peter Baky Bakala a surfovanie na Slovensku. Na čo ti je more, keď máš kávu? Trošku driftíkové na druhú stranu. A pýta si to od vás sám, Baky, počujete to? Chce tu podporu počuť a vidieť. Pozrite sa na to, čo tam stvára s tým kolenom. Bolavým, je to naozaj palba. Je to pán? Ja mu dávam minimálne prilbu dole už len za to, že sem s tými bolestiami prišiel odjazdiť tieto veci. Pozrite sa na to, čo robí! No čo? Baky! A Moto TV Show. Podporte ho, ľudia. Zaslúži si to jednoznačne. OK, a meníme gardu. Dámy a páni, jazdec, ktorého vám teraz predstavím, ste možno videli už minulý rok v rámci našej Moto TV Show. No každý rok tento jazdec posúva svoje triky, svoje výkony. A tento rok, ja sa to nechám vypovedať na plnú hubu, Zdenko, je vicemajster sveta, dámy a páni, Slováčisko. Veľký to blázen. Zdenko, si ready? Poďme na to rozbih. Dámy a páni, Zdenko Rybár! Top jazdec Slovenskej republiky. Top král techniky. Máte sa naozaj na čo tešiť? A hlavne ho podporte, on to potrebuje, on žije z vás. OK, a ideme špirálu. Tu sa bude no hand, samozrejme bez rúk. Úplne nádherné Willy Circus. Do toho rôzne kombinácie, jak sa patrí. Spirala nakoniec a bum! Nádhera, Zdenko Rybár! Strašné veci, tancuje s tou 200 kg motorkou. Jak keby to nič nebolo, to je on, to je on! Podporte ho! A vidíš, jak tam jumpuje, jak tam skáče tá motorka. Ten bol je divoký. Ale aj tak chalani zo seba vyťahujú naozaj extrémy. Naozaj všetko. Len aby vám ukázali, čo je Moto TV Show. Stopy. Jasné, jazda po prednom kolese. Ak chcete vidieť 100% z týchto jazdcov, prídite na letisko na Komoči. Ak sa vám páči toto, podpor ho! Zdenko to potrebuje od vás. Jak som spomínal, chalani žijú pre svojich fanúšikov. Celé Moto TV je o tom. A pozri sa na to. Rôzne kombinácie trikov na zadnom. Willy Circus a do toho triky. Trošku guby. Hlavne keď ide okolo vás, ukážte mu, že vás to baví. Zdenko tu nechaj posledné.
Na tej pravej strane potom zhlboka nádych, tá guma je dobre napúca. To je poverené už od doktorov. Stopí aj na druhú stranu. To bola veľká rýchlosť, jasné. Na tento plac určite. Ľudia v podporte ho ide skákať, ja to už vidím. Hop, Veko Rybár! Ja mám také porekadlo, ktoré hovorím skoro na každej show. Ak toto dokážeš, netlieskaj. Ale ak nie, tak ho podpor! To sú naozaj dní, mesiace, týždne, dríny. Času a všetkého. Aj, ja už tam vidím, že tú gumu za to má rozbitú úplne. Tam tú gumu už rozdriftoval na tomto. Chlapci. To si necháme na koniec, verím tomu. Dámy a páni, Zdenko Rybár, jeho mini ukážka. Toho, čo sa tu naozaj dá. Ježiš, a toto je trik, ktorý ovládol svet. Do celé! Dámy a páni, to je neskutočný trik, ktorý popiela fyziku, matiku, všetko, čo len poznáš. Neskutočné veci od Zdenka, naozaj na tomto placi extrém. A takto je rozbitá Zdenko, je už rozbitá. Pozerá na tú zlatú gumu, tam už mu trčia kordy. To už je zničené, to už môže akurát tak pustiť. Máte to naozaj do piasca. Len a len pre vás zadarmo v rámci Motofestu Komoča Mega Race. Samozrejme pre vás to prechystáte Hells Angels, Motoclub Phoenix a MotoTV.sk. Zdenko Rybár a jeho jazda dozadu Switch Ride. Tak sa to volá. Tá guma je kaput, tá guma je kaput. Jej. To si nechaj na to, čo chceme. Jeden obrovský aplóz pre Zdenka! Takto sa u nás vystupuje, dámy a páni. Zdenko Rybár! Ježko, vioči. No nič, tú gumu. Tu už tu pustíš. No, pre toto. Okej. Okay. Zoberieme si Andyho, zahráme sa s ľuďmi a letíme na Komoču, okej? Okay? Ešte raz obrovský aplóz pre Zdenka! Kto chce vidieť 100% z tohto jazdca? Letisko Komoča. A po tretie, vám chcem predstaviť borca, ktorý je v podstate najkratšie u nás v MotoTV. Je to taký náš Benjamín, ktorý na miesto spojky nosí luskačik od orecha, hej? A podobné veci. Proste Andy je strašne talentovaný chalan, ktorý má strašnú smolu na tému štvorkolku. My sme už opravili spojku za luskačik na orechy, hej? Potom sme opravili, čo sme opravili? Reťaz sme opravovali na posledných hlavy, na majstrovstvách, no, to je neskutočné. Dúfam, že tu to naozaj odpali, jak sa patrí. Dámy a páni, Andy Husák! Andy jazdí 2 roky a je to neuveriteľné, čo všetko dokáže, aký repertoár má na tej štvorkolke. Ako som spomínal, je to jeden z našich najmladších členov, takže podporte ho o to viac, musí nabrať chuť do všetkého, do toho stand ridingu, ale Andy je naozaj veľmi, veľmi šikovný chalan, to uvidíte sami. Kto chce vidieť naozaj opäť aj Andyho jazdy na 100%, treba ísť na Komoču. Na ten povrch je úplne odlišný. Podporte Andyho, ľudia! Vidíte, že takisto či je to motorka, či je to štvorkolka, chalan exhibicionista. Potrebuje to od vás počuť aj vidieť menšie driftiky na ľavej strane. Krásna jazda po dvoch. Jasné, Andy Husák!
Portiel. Na zadnom rôzne kombinácie aj na tej štvorkolke. Ako som spomínal, kto chce vidieť 100% z celej hodu PV-show, letisko Kolonča. Sláva na neho. A ideme driftíky vonku! Hrdý úsmev, dámy a páni! Naozaj top jazdec na štvorkolke na Slovensku, jednoznačne topka. Ale pýta si to od vás, ja to hovorím stále, jednou rukou si vyskúšal aj po... Gumovačka na druhú stranu, aby videli všetci. Ja poznám chalanov na dvoje roky veľmi dobre a tie top triky sa tu nedajú. To fakt nečakajte. To uvidíte na Kolonči. Nech sa páči, letisko. Každopádne tu dávajú naozaj zo seba všetko, čo sa v rámci povrchu dá. Pozri sa na toto! Exkluzivitka od Andyho. Kto jazdí 2 roky a toto robí? Jedi Andy. A práve preto je člen Moto TV Show. To sa inak nedalo. Andy Husák, dámy a páni! Ortelo! Taký, Zdenko! OK. Dámy a páni, podporte Šandio! Jasné, veľká topka na jednom kolesi. Úplne bez problémov. Je to koleso, aj keď pár sekúnd bolo tam. Zo štyroch je to top. Dámy a páni, Andy Husák! Jasné, zalieta si. Mene treba si aj zalietať na tej štvorkolke. OK. Ja si ho zastavím a ideme k tej takej interaktívnej časti našej show. Obrovský aplauz za Andymu. Neskoro, víš. To už pre mňa je to už po obede. OK. Poďte mi sa, chalani. Predtým, než odpalíme tú poslednú časť našej show na námestí, vás poprosím obrovský aplauz všetkých našich troch jazdcov Moto TV Show! Z ľavej strany Andy Husák, z pravej strany Peter Baky Bakala a v strede Stenko Rybár! Moto TV Show, jak sa patrí! A teraz začína druhá časť takto. Vy všetci viete, jazdíme spolu dlhé roky. Naša Moto TV Show je odlišná hlavne v tom, že je interaktívna. To znamená, že ideme teraz vyťahovať dobrovoľne alebo nedobrovoľne, to je jedno. Ľudí z vás, publika, sem ich zapojíme priamo do dev celej show a dostanú nejaké vecné hodnotné ceny. Neodídu len s nejakým zážitkom a husiou kožou, ale odídu aj s darčekmi. Takže, kto chce ísť dobrovoľne pri týchto psychopatov? Jasné, poď. Ty si ju dobre, že neprehodil cez tú pásku. OK. Už mám dvoch, to som jeden. Poďte obi dva sem ku mne. A ja chcem ešte dvoch. Ešte jednu babu a jedného chalana. Baba sa tam už... Aha, pozri. Baba jej pásku trhajú, aby ju vyhodili. Kámo, 17 rokov. Ďakujem. 18 rokov? Ďakujem. Prepáč, bohužiaľ, musíme dodržať ten vek. Minimálne. Ty máš 18 rokov, že jo? OK. Tvoje meno? Ruro. Tvoje meno? Áno. Jako? Áno. Jako? Áno. Jako? No, dobre. Julia! Dobre, to som rozumel. To som nerozumel. Monika. Vidíš? Len Nevím. OK. Dobre, nastavíme si týchto štyroch v takom... Pornhub.com režime. To znamená sandwich, hej? Chalan, baba. Vieš. Chalani, kde to dáme? Ktorý povrch je pre vás najlepší? Ale dobre, ktorá časť? Je ti to jedno, ktorá? Dobre, tu. Priamo tu. OK. Poď so mňou, poď.
Tvoja úloha je teraz stáť, OK? Poď, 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 poď. Stoj. Tvoja úloha je stáť. Začiaľ, OK? Poď ešte trošku. OK? Opäť to isté, hej? Zatiaľ stáť. Veto, OK? Dajme tomu. Chalani, väčšie rozptyly. Od reprákov hlavne. Pozri, ide bližšie. Chalani si toku rozhodia trošku, ešte trošku im toto zväčšíte naozaj. Aj, tak toto už je extrém, to už je ale extrém trošku. To naozaj ide o ten povrch, o tie pukliny, o tie praskliny. Celé je to o tom. Môže byť? OK. Dámy a páni, v prvom rade obrovský aplaus pre našich divákov! Tuto vaši kamarádi, odvážlivci, rodiny, frajerky, všetko. A druhom rade obrovský aplaus pre našich jazdcov, pretože je to nie sranda robiť na takomto placi s ľudmi takéto veci. Vyječujte ich, dajte zo seba všetko. Ľudia, toto je show! Pozri sa na to. Zdenko ide z druhej strany. Všetci si ich obsadia, jak páni. Ľudia, podporte to! Sú to vaši známi!